V sobotu 25. septembra už štartovali v Levoči svoju súťaž už aj basketbalisti, ktorí sa po ročnom účinkovaní v prvej lige vrátili o poschodie nižšie, no s množstvom skúseností a bez zmien v kádri, čo by mohli využiť v nasledujúcich zápasoch vo svoj prospech. Je prihlásených 12 mužstiev, sú tam mužstvá, ktoré hrali aj prvú ligu predtým, Krompachy, Prešov, a sú tam aj mužstvá, ktoré sa vždy držia na tých prvých priečkách ako UVL, Košice, to sú takí najväčší rivali v našej súťaži. Na úvod sezóny mali cestovať do Košic, ale kvôli rekonštrukčným prácam v telocvični nakoniec basketbalový klub Geotrend Košice privítali na domácej pôde. Zápas mal aj ďalšie špecifikum, keďže rozhodcovia všetkých basketbalových súťaží na Slovensku štrajkujú. Po dohode oboch klubov duel odpískal extraligový hráč z Spišskej Novej Vsi Daniel Lenart. Košičania sa zmietajú hneď na začiatku súťaže s nemalými problémami a to sa premietlo aj do ich výkonu počas celého zápasu. Keďže ešte nemáme dovybávanú telocvičňu domácu a nemali sme poriadne tréningy, teda okrem atletických, streľba, vôbec ani taktika a absencia trénera spôsobila to, že ten výsledok je, aký je. Levočania sa pustili do supera bez rešpektu s jasným cieľom vyhrať a pobaviť divákov peknými nacvičenými akciami a to sa im darilo počas celých 40 minút. Už prvú štvrtinu zvládli bez zakutnutia a vyhrali ju 18-9 a do polčasu náskok narastol na 20 bodov a prakticky osud duelu bolo rozhodnuté. Polčas bol jednoznačný, keď sme vyhrali 21-41 a potom už mohol tréner postaviť aj hráčov z lavičky. Výkon našich chlapcov ešte v druhej polovici gradoval a zodpovedným výkonom najmä v defenzívnej činnosti dovolili v tretej štvrtine Košičanov strediť len 6 bodov. V poslednej časti dal tréner Dalibor Bariak príležitosti mladým hráčom z lavičky a ani tí nezaostali za výkonom skúsenejších a náskok ešte viac prikrášlili a tak po záverečnom klaxóne svietil na svetelnej tabuli stav 76-38. Košičania boli naposledy tu na Levoči pred rokom, aj čosi. Vyhrali sme síce iba o nejakých 15 bodov. Ten istý káder kvalitatívne nešiel hore. Myslím si, že my naopak po skúsenostiach z prvej ligy sme mali cenné skúsenosti, ktoré sme predali aj do tohto víťazstva. Úvodný duel basketbalový klub Slovenský Orol zvládol na výbornú, o čom svedčí presne dvojnásobný počet nastrieľaných bodov ako ich protivník a aj to, že každý jeden hráč z nášho týmu sa zapísal do streleckej listiny, a to konkrétne Majerský 21, čo bolo aj najviac v zápase, ďalej Muránsky 9, Servátka 8, Karabína Macala po 6, Palička, Mertinko a Hrušovský po 5, Pírnik 4, Mačupa 3 a nakoniec mladý Legát a Labuda po 2 body. Najlepším strelcom hostí sa stal Rastislav Tkáč so 16 bodmi. Pre túto sezónu sme si dali veľmi jednoduchý cieľ. Hrať pekný basketbal pre divákov a zahrať si s chuťou. Najbližšie sa s basketbalom stretneme už túto sobotu, keď Levočania hostia ďalší košický klub Kapibary. Príďte sa pozrieť, povzbudiť našich a na vlastné oči sa presvedčiť, že aj v Levoči sa hrá kvalitný basketbal.